Fuj! Noha! Strčil do mňa svoju nohu! Čo? Maxín by ťa oškrel! Pozri, ako vyzeráš! Si monštrum! Pebble, schytal som to! Na smrť som príliš krásny! Tuším, potrebuješ moje skúsenosti z ulic. Čestné vyznamenanie? Fuj! Robíš si srandu? Ja odchádzam. Na jazyku už začínam cítiť prach. Prvé tenisky si pamätám svoje také, že čo som bol hrdý, tak to kedysi dávno sa volali, že Prestíže. Neviem, či si to niekto z vás pamätá. Také kožené tenisky, teraz sa dosť podobné nosia, že tá móda sa vracia. Tak ten, kto mal Prestíže, tak ten mal všetky baby na ulici, takže no, tak sa mi to podarilo. Tie baby nie, ale tie tenisky som mal. Tenisky limitky. Už čoskoro vyskočia z krabice. Uvedomuješ si, že ma s tebou uvidia?